tento máj sa tu na dedinách mladenci stávali slobodným dievčatám za účelom toho, že keď pôjdu na rande, tak aby videli, že v tom dome, kde je máj, je dievča zrelé na výdaj. Tento máj meria 36 metrov, tak je vyšší oproti Vlaňajšku cirka o 4 metre. Sneh sme mali na týchto lúkach, no už ako to ráno vyzeralo, mysleli sme si, že ho budeme aj dovážať, aj sme ho dovážali. Som úplne premočená, ale bola to sranda. Som dopredu si prichystal korbáč. Veľkú noc si neviem predstaviť bez tých základných vajíčka, slivovička a pekné ženivo. Freaky like me, freaky like me, freaky like me, me. No one's gonna do you a freaky like me, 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 me. No one, shawty, no one ever could do you as good as freaky as I do. Shawty, no one ever could do you as good as freaky as I do.